Rozhodla som sa poskúšať si nejaké oblečenie. Niečo pošlem ďalej, domáca obuv. Niečo pošlem ďalej. Niečo si chcem odložiť tak, že ak to nebudem nosiť teraz v lete, tak to pôjde preč. A niečo do novej skrine. To si myslím, že je fajn. Oveľa cítim sa s ňou super. Zvuky vydáva dieťa. Nie ja. Niekedy aj ja. Tam sa duje brinec, alebo to jedím. Toto som zdedila. Párkrát si to oblečiem a posuniem ďalej. Pri týchto šatách som si nie istá. Vyzerám v nich podľa mňa hrozne. Ale cítim sa v nich príjemne, že sú také fajn látka. Nie sú pekné, nie na mne. Ešte pouvažujem. Tieto si nechávam, páči sa mi látka. Sú také príjemné. Slušné.